Slávka. Čaute, dneska síce spraví rozhovor. Bývalý florbalista Eške Venta. Ty máš spoluhráč. Toto je môj bývalý florbalista. Zdravíme. Čau. Som Andrej, čau. Koho cvičíš? Ja? Áno. Ja viem, cez rok. Tak som mal 16 rokov. Pokiaľ tam to zložili na mieste, viete, obličky sú čám, tak to dobre nie je dobré. Ste odsudzovaní, ale zase máte výhodu, že Žilina má Schengen, ale Kieslice nie. Povedz nám, páči sa ti táto škola? Popiči. Áno, je to pekne, ale ako nemám som najvyššie vzdelanie, tak som sa dobrý súčasť. Aké baby sa ti páčia? Pačko dneska letný štýl nahodila. Rtičko. No, náhodka, nebo kozička. Kozy. Kedy? Kozička to je čo? To je klasika. Či si spokojný, papa, na naši trek? No, celkom mohlo to byť aj lepšie, ale nebudem sa sťažovať o toho, že som nemohol nejako uraziť. Pekné. Sú tu krásne baby, čerstvý zdúm tu bol 3/4 roka. Igor si dali Hrvačku! Dajem všetky pekné ženy. Tak ešte hodinky musím ukázať. Hodinky. Reptasku. Jednu som rádový sútok. Ja to ráno. Áno, bol som to ja, priznám sa. Ráno, ahoj, bol som to. Moje obľúbené pivo, ako pivo nemôžete mať obľúbené, lebo všetky piva sú dobré. Každé pivo je niečím výnimočné. Napríklad taký dobrý chodovár, ten má dobrú chuť a taký dobrý rozprávár, keď ste smední, v hodine, ako nikdy žiadne pivo nebolo. Takže ležáčik, hej? Ležáčik, ale ani proti Bernardovi nemám nič, lebo to je nefiltrované pivo, svetlé. A to je pivo, to je pivečko proste. To keď pije, písam orgazmy. Ideme na to. Alkohol alebo sypačky? No alkohol. No je to rýchlo to hovorí. Goliny alebo brunete? Sliepka alebo vajce? Žena alebo muž? Čo, ja som muž, ale som na ženu, hej. Jeder alebo proteín? Proteín, vedel som. Škola alebo posluška? Posluška. A z toho peniaze? Kofová alebo viná? Kofová. Biela či čierna? Biela. Život či smrť? Smrť. Peťa alebo Barbara? Peťa. Kormancová či Slotová? To je chytači kámo, čo? Čierna alebo biela? Auto alebo motorka? More alebo bazén? Peniaze alebo láska? Klasik alebo Eško? Ako? Klasik alebo Eško? Dve alebo tri? Tatarka alebo kečup? Ložka alebo kubka? Čo tam to štíhne? Ľahačka alebo čokoláda? Čokoláda? Barčí kozy. Bez alebo mačka? Bez. Pán alebo mat? Mat. Odpredu alebo odzadu? Čo povedal? Tenisky či šlapky? Tenisky. Futbal alebo hokej? Futbal. Kniha alebo film? Film. Rehotať alebo polika? Polika! Ideme na to. Báve alebo svetlo? Svetlo. Pizza alebo hamburger? Pizza. Češky alebo Slovenky? Slovenky. Vysočianky alebo Žilinčanky? Žilinčanky. Peťa alebo Barbara? Barbara. Čierna alebo biela? Biela. 4 alebo 5? 4. Vodníky alebo džuráky? Blondy. Kečup alebo horčica? Horčica. Nesie jednoty? Som. Tak. Tak čaute. Ešte raz. Čaute, dneska tu má rozhovor s Brošom a Brachou. Nada. Chceš vtip? Že príde len na bungee jumping a vraví, tu sa skáči na lane. Chápeš, lane. Chápeš? Nie? Či sa tu skáče na lane. Ahoj. Ahoj.